trigonometrické pomery, výpočet dĺžok strán. Je veľmi užitočné poznať a definovať trigonometrické pomery pre daný uhol v pravouhlom trojuholníku, pretože ak ich máme definované a vieme ich pomocou kalkulačky počítať, tak nám to umožní riešiť pravouhlý trojuholník v rôznych situáciách. V tomto videu sa budeme venovať situácií, keď mám takú úlohu, že potrebujem určovať dĺžky strán pravúhleho trojuholníka. Čiže tá situácia sa dá opísať následovne, že máme daný jeden ostrý vnútorný uhol a dĺžku jednej strany pravúhleho trojuholníka. To je naša situácia. Čiže napríklad tu v tomto obrázku mám daný, mám daný jeden ostrý uhol vnútorný, 61 stupňov a mám jednu stranu, v tomto prípade preponu. A úloha znie treba nájsť dĺžky ostatných strán pravúhleho trojuholníka. Ostatné strany znamená, dajme tomu, túto stranu, prípadne túto, a tak, čiže zvyšné dve strany. Všimnite si, že na to, aby sme vypočítali ostatné strany, nemáme dosť informácií, keď by sme chceli použiť Pythagorovú vetu. Dobre, Pythagorová veta je nám tu na nič, pretože na určenie dĺžky strán pomocou Pythagorovej vety potrebujete poznať dve strany pravúhleho trojuholníka, a potom, potom pomocou Pythagorovej vety dopočítate tretiu. Toto nie je ale naša situácia, pretože tu mám danú informáciu len o dĺžke jednej strany a o jednom uhle. Podobne v tomto obrázku je tu informácia o dĺžke tejto odvesny, o uhle a nič viac a treba vypočítať nejakú dĺžku strany. Čiže ako budem riešiť takúto situáciu, tak dĺžky tých ostatných strán nájdem v podstate podľa nasledujúceho postupu. V prvom bode alebo v prvom kroku si načrtneme pravouhlý trojuholník, tu v tejto úlohe je už pre nás načrtnutý, vyznačíme si v ňom pravý uhol, pravý uhol je tu vyznačený, takisto aj tu, a označíme preponu, prilahlu a protielalú odvesnú k danému uhlu. Takže poďme to urobiť, keď tu mám daný uhol 61C, tak toto 9,6 je prepona. Tuto bola prepona táto dĺžka proti pravému uhlu. Aj tu je to proti pravému uhlu. A teraz k uhlu 61 stupňov je táto strana x protiľahla protiľahla odvesná a táto tu strana je priľahla odvesná. Podobne tu. Oproti 41 stupňov je 7,8 metra, to je protiľahla. Odvesná. A táto tu x je priľahlá. Odvesná. Čiže... Urobili sme následovne ešte raz, načrtli sme si trojuholník, vyznačili sme si v ňom pravý úhol označili sme preponu, priľahlu a protiľahlu odvesnú k danému uhlu, k tomu uhlu, čo je daný. A teraz druhý bod, druhý krok. Vyberieme podľa toho, ktorý uhol a ktorá strana sú dané a ktorú stranu hľadáme vhodný trigonometrický pomer, čiže buď sinus, kosinus alebo tangens tohto daného uhla, ktorý tam je a zapíšeme ho. Dobre, tak poďme sa riadiť týmto krokom na tomto príklade, prvom po A. Čiže ktorý vhodný trigonometrický pomer by som mal vybrať, keď viem, že v hre, v úvodzovkách v hre, sú nasledujúce strany. Mám protiláhlu odvesnú, ktorú hľadám, mám preponu, ktorú poznám a mám uhol. No a keď si spomeniete, máte len tri definície. Sinus uhla je protiláhla odvesná ku prepone, kosinus je priláhla odvesná ku prepone a tangens je protiláhla ku priláhlej. No, naša situácia je taká, že keďže v hre je protiláhla odvesná prepona, tak nás to núti napísať, že sinus 61 stupňov sa rovná protiláhla odvesná, čo je x cm lomené a dĺžka prepony je 9,6 cm. Čiže zapíšem vhodný pomer trigonometrický a to, ktorý je vhodný, vyplýva z toho, čo mám dané a čo hľadám. Čiže keď mám daný uhol, jednu stranu a hľadám ďalšiu stranu, tak to, aká je tá jedna a tá ďalšia strana, nám určí jasne, že či použijem sinus, kosinus alebo tangens. To isté teraz aplikujeme tu. Máme tu tento uhol, máme danú protiláhlu odvesnú, hľadáme prilahlú odvesnú. Prepona sa vôbec nás teraz netrápi, lebo v úlohe X je neznáma, na preponu sa nepýtajú v tej úlohe. Čiže keď chcem zistiť túto neznámu X a mám protiláhlo odvesnú a priláhlo odvesnú, jasne mi to hovorí, že budem používať tangens 41 stupňov a tangens 41 stupňov je protiláhla odvesná ku priláhlej odvesne. Čiže to je 7,8 metra lomené x metrov. Dobre, čiže zapíša, zapísali sme tento pomer v obidvoch týchto prípadoch, aj v prvom, aj po A, aj po B. Pomer je zapísaný. A teraz v treťom kroku, tretí krok, vyriešime rovnicu a nájdeme neznámu stranu. Čiže teraz v časti po A aj v časti po B zostáva nám riešiť rovnicu. No prvá vec, môžeme sa zbaviť jednotiek. Centimetre sa vykrátia, vyjde nám sinus 61 stupňov sa rovná x lomené a tuto, keď sa metre vykrátia, tak nám vyjde, že tangens 41 stupňov sa rovná 7,8 lomené x. No a treba vyriešiť túto rovnicu s neznámou x, čiže treba nám x vy vyjadriť. Takže čo urobíme? V prvom prípade vynásobím krát 9,6 a teraz zapíšem 9,6 krát sinus 61 stupňov sa rovná x Tu chcem len upozorniť, že tých 9,6 sa, keď násobím sinus 61 stupňov, zvykne dávať dopredu pred ten sinus a nie zaň. Pretože mohol by vzniknúť omyl, keby som to napísal, že sinus 61 stupňov krát 9,6 Nemuselo by byť jasné, či sa počíta sinus zo 61 stupňov alebo z ich 9,6 násobku. Takže vyhýbame sa takémuto zápisu. Tento zápis keď násobím sinus nejakého uhla číslom, zvyknem radšej teda nepoužiť a dávam to číslo radšej dopredu. Čiže tomuto sa budeme vyhybať. Dobre. No a ideme teraz k výpočtu samotného x, čiže x sa rovná 9,6. Tu budeme dávať, že približne sa rovná, pretože my si teraz vezmeme kalkulačku, nastavíme si na nej pre istotu skontrolujeme, či tam máme stupne nastavené ako jednotku uhla. Ak nie, tak ju nastavíme. A napíšeme sinus na kalkulačke 61 stupňov rovná sa. Zaokrúhlime na 4 desatinné čísla, na štyri miesta desatinné, čiže 08746. Približne som tu teda dal, keďže tu na je zahrnuté zaokrúhľovanie. Krátka poznámka ku zaokrúhľovaniu je rozumné zaokruhľovať tieto hodnoty trigonometrických pomerov aspoň na 4 desatinné miesta za čiarkou. Takéto zaokruhľovanie nám umožní dodržiavať to, že dĺžky strán budú presné viac menej na desatiny jednotky a že uhly budú presne určované na desatinu stupňa. Čiže je rozumné takéto zaokrúhlenie. Hrubšie zaokrúhlenie by viedlo k nepresnostiam preto, a zase presnejšie zadávanie je zbytočne presné. Čiže dohoda je, že 4 desatinné miesta sa zaokrúhľuje hodnota sinus cosinus tangens. Takže teraz na kalkulačke vynásobím 9,6 krát 0,8746 a vychádza a to tiež zase zaokrúhlim, vychádza mi 8,39616, ale ja to zaokrúhlim na dve desatinné miesta, 8,39 sa zaokrúhli, keď za tým je 6, že 8,40, takže x je približne 8,40, mám tu tri platné číslice, jak vidíte, v tom výsledku. Čiže dĺžka tejto strany je kratšie ako 9,6, je to konkrétne 8,40. A v centimetroch by potom bola. V tejto, ďalši, v tejto, časti po B treba vyjadriť neznámu X z tejto rovnice a tu je v menovateľi, čiže potrebujem viac krokov. Prvý krok zbaviť sa neznámej zmenovateľa, čiže krát X a zase, keďže násobím X tangens, tak to X dám dopredu, nie za 41 stupňov, aby som predišiel omylu, že počítam tangens z X násobku 41 stupňov, čiže píšem X krát tangens 41 stupňov, sa rovná 7,8. No a teraz budem chcieť x osamostatniť, čiže musím sa zbaviť tangens 41 stupňov. Keďže tu je krát, musím použiť opačnú operáciu na zbavenie sa toho, čiže delím tangencom 41 stupňov. A vyjde mi, že x sa rovná 7,8 lomené tangens 41 stupňov. To sa približne rovná 7,8 lomené. Na kalkulačke si vypočítam tangens 41 stupňov a vychádza na kalkulačke číslo 0,8693. To je zaokrúhlené približne, teda na 4 desatinné miesta za čiarkou. No a teraz x teda bude tiež približná odpoveď, takže teraz vlastne vydelím 7,8 delené 0,8693 a vychádza približná hodnota, ktorú tiež zaokrútim tak, aby bola na tri platné, vychádza 8,97. 8, Čiže všimnime si, táto tu dĺžka by bola teda 8,97 metra. A tým sme vlastne ukázali dve ukážky vypočtov dĺžky strán v pravouhlom trojuholníku za predpokladu, že mám daný jeden vnútorný uhol, ktorý je ostrý a dĺžku ďalšej jednej strany.